Kalinský, RTVS. Zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva na Slovensku sa opäť rozšíril. Pribudli do ne vajnorský ornament a tylová paličková čipka z Mijavskej pahorkatiny. Siaha do 19. storočia. Bohatosť vzorov a farieb, svojrázne variácie vtáčich a rastlinných motívov. Vajnorský ornament patrí k najvýraznejším na Slovensku. Vo Vajnoroch boli veľmi významné osobnosti, čo sa týka ľudových umelkýň, ktoré tú tradíciu vlastne zachovávali, hádam, od druhej polovice 19. storočia v podstate až dodnes. Na vajnorskom kroji sa ten tradičný ornament v súčasnosti uplatňuje najmä na čelenke, vzadu na čepci, ja mám vyšívaný aj prúclek a vyšívka aj dolu na zastierke. Vajnorský ornament sa inšpiruje zdobnými katolíckymi motívmi. Jednoduchá vzdušná tylová paličkovaná čipka z Mijavskej pahorkatiny zase kopíruje strohosť, s akou k svetu pristupujú evanjelici. To je najjemnejšia sa v tradičnej bielej farbe stále sa používa, či na krojoch, alebo v kostoloch. Je to také naše poznávacie znamenie. Tieto kroje sú same o sebe špecifické na Slovensku. Obe tradičné techniky pribudli do reprezentatívneho uznávaného kultúrneho dedičstva. To sa zase nedá vnútiť. Také niečo existuje, je povzbudením pre týchto ľudí a je to aj nádejou, že to zase odovzdajú ďalšej generácii. Národné zoznamy tvoria základ pre svetový zoznam nehmotného kultúrneho dedičstva ľudstva u RTVS. Z obcí Dobrohošť, Vojka nad Dunajom a Bodíky na južnom Slovensku by mal v najbližších týždňoch začať jazdiť školský